Ja by som sa všetkých privítal. Moje meno je Richard Kellner, som predseda občianskeho združenia SPRI. Občianske združenie SPRI organizuje túto konferenciu Python. Chcel by som sa vám všetko poďakovať, že ste prišli. My ako dobrovoľníci organizujeme túto konferenciu pre vás ako Python užívateľov, podporovateľov a možných a budúcich užívateľov. Je to naša prvá, je náš prvý Python na Slovensku, preto ak budú nejaké rôzne nedostatky, tak by som vás chcel poprosiť o takú stretenia. A môžeme začať pár takých organizačných vecí pre tom, ako pozveme prvých rečníkov. Ako ste si mohli všimnúť, zabezpečili sme Wi-Fi pripojenie, SSID je Python.sk, heslo je FIP.stu, Python.sk 2016. Máme aj livestream, keďže sa nám podarilo konferenciu vypredať, čo sa veľmi tešíme, to je nám veľmi veľký záväzok, tak sme rozmýšľali, že ako by sme aj ostatným ľuďom, ktorí mali záujem, sprostredkovali tieto veľký, tak sme zaustavili livestream. Ten beží na YouTube kanály Python.sk, takže ak niektorý z vašich známych sa nemohol dostať, posunte im prosím vás túto informáciu. Máme tu slajdu, čiže tiež je tam hashtag Python.sk. Ľudia, ktorí budú pozerať cez livestream, môžu položiť otázku cez slajdu. Na slajdu môžete hodnotiť tie otázky, ktoré budú najlepšie, tak stage manager potom prečíta a položí ich rečníkovi. Takže vlastne ľudia, ktorí sa tu fyzicky nenachádzajú, sa môžu zapojiť. A ešte by som chcel povedať, že keď budete tweetovať, facebookovať alebo hocičo, tak oficiálny hashtag je Python.sk. A táto konferencia by nebola možná bez našich sponzorov, tak by som chcel poprosiť jedna z našich platených sponzorov, firmu Erigons, ktorú tu zastupuje Patrik Spovajsa, aby prišiel povedať pár slov. Našli čas a prišli sem. Som veľmi prekvapený, koľko ľudí sa tu zišlo. Dlhodobo sme mali pocit, že slovenská Pythonová komunita nie je moc veľká, ale ako sa tak na vás pozerám, tak to nebude až tak pravda. Čiže čo ma veľmi teší. Nebudem vás veľmi zdržovať, my sme sa dostali k tomu, prečo ste sem prišli. Ja vám poviem, čo vlastne robíme. Sme software house, ktorý v podstate vyrobil nástroj na vytváranie správu a automatizáciu cloudových datacentier. Prečo Python? Celý náš software je napísaný v Pythone. Okrem toho máme veľa ďalších Pythonových projektov. Veľká motivácia prísť sem je práve nájsť šikovných ľudí, ktorí by nám s tým softverom pomohli, lebo sa rozrastol už do veľmi veľkých rozmerov, počet nasadení je už veľmi veľký. Čiže to je jeden taký dôvod. Druhý taký dôvod je, že chceme oznámiť, že chceme podporiť Pythonovú komunitu ešte viac a rozhodli sme sa, že uvoľníme community verziu nášho softvéru, takže hoci kto z vás náš softvér môže používať, slobodne, môže prispievať. Čiže to je taká veľká vec, ktorú som vám chcel povedať. A koho by náš software zaujímal bližšie, tak sedím hore a môžem komukoľvek ukázať a vysvetliť, ako to funguje, aby ste videli. Takže ďakujem. Príjemný deň. A náš ďalší zlatý sponzor je Bennett, takže som poprosil Miša Tufa, aby nám pohľadal pár slov. Dobrý deň, za spoločnosť Bennett vás všetkých srdečne vítam. Vzťah Bennettu a Pythonu je asi taký, že od roku 2008, kedy začal in-house vývoj vo Bennette, sa zvolil ako hlavný programovací jazyk Python a o
Odvtedy VNet vyrastol, má tisíce zákazníkov, tri vlastné datacentra a každá jeho činnosť, ktorú robí, je podporovaná, či dokonca spolieha na Python, či open source všeobecne. A preto sme vlastne veľmi radi, že môžeme podporiť túto konferenciu. Chcem poďakovať organizátorom, že vôbec tá konferencia je a vám chcem poďakovať všetkým za podporu, vašou účasťou a prajem vám príjemné konferencovanie. To je na všetko. Máme ešte ďalších sponzorov. Ostatných platinových veľkých sponzorov predstavíme najprv, ak nebola nás príliš veľa. Ak chcete, tak sa zastavíte v Skype, môžete im poďakovať, že podporujú túto konferenciu, lebo bez nich by to fakt nebolo možné. Takže program sme zverejnili na internete, asi ste si ho všetci pozreli, dostali ste aj papierovú verziu vytlačeného programu, zverejnili sme aj vo formáte ICS, keby ste si ho chceli stiahnuť do svojich mobilných telefónov, keby náhodou bola nejaká zmena v programe, vám sa to hneď update-ne. A ako som už spomínal, sme prvý ročník, takže ak budete mať nejakú kritiku alebo nejaké poznámky alebo čokoľvek, tak toto je kanál, kde to môžete smerovať. Budeme vďační za či už pozitívne alebo aj negatívne odozvy od vás, aby sme vedeli do budúceho roka, ako máme na tom ďalej pracovať, aby sme sa mohli zlepšiť. A to by bolo teda z mojej strany asi všetko a pozval by som teraz na pódium Petra Viktorina, ktorý nám prišiel porozprávať niečo o nejakej. Takže náš dnešný prítok.